Rozprávku na dobrú noc číta Mária. Zamilovaný Edo. Láska na prvý pohľad. Slimáčik, máčik, vystrč rožky, dám ti troška polievočky. Čo to stváraš, Adam? Veď slimáky polievku nemusia. A čo potom papajú? Mám mu dať trocha jogurtu? Čo ti, ťuk, ťuk? Ale je zlatučký. Ako si ho pomenoval? Nijak. Nemá žiadne meno. Tak vieš čo, daj akému spolu vymyslíme. Môj slimáčik sa volá Edo a má rád trávičku. To musí byť ale riadne čudáčisko. Čudáčisko si tu iba ty. Ako môžeš slimáka napchávať polievkou, veď nie je človek. No dobre, ale keď chce u nás bývať, mal by sa prispôsobiť. U vás bývať? O čom táraš? Veď každý riadny slimák si svoj domček nosí so sebou. No veď áno, iba sa mi zdá akýsi prítesný. Jedna izba naviac by mu neuškodila. Dúfam, že s balkónom. No, dobre, len si uťahuj. Vôbec nie. Môj Edo býva u nás už veľmi dlho, v zahrádke. Každý deň sa spolu rozprávame, ale o svoj domček sa bude postarať sám. Je veľmi šikovný. To má byť zasa čo? Ako môžeš vedieť, že si upratuje svoj dom? Nevymýšľaj. Nevymýšľam. Aby si vedel, jeho sliz zanecháva za domčekom stopy. Aha, ty mi neveríš. Vieš čo teda, zober svojho slimáčika a zajdime k nám do zahrádky. Zoznámim vás s Edom. Cestou mu môžeme vymysliť dajaké meno. Keď inak nedáš? Pozri. Oni medzi sebou pretekajú. Tak to som teda zvedavý, kto vyhrá. Vieš čo, zaspievajme im. Slimák ten sa má, v domčeku býva. Nosí ho z miesta na miesto, je s ním zábava. Nevie, čo je stres, vie, čo bude jesť. Keď sa vonku ochladí, domček ho vždy pritúli. Slimák ten sa má, nikdy nereptá. Na zelenom lístočku rád si pochutná. Tak toto, čo má znamenať? A je po pretekoch. Pritúlili sa jeden k druhému. Počúvaj, nebude ten tvoj slimáčik baba? No, to teda neviem ani náhodou. A čo bude teraz menom? Pozeraj, veď Edo mu ho vykúzlil zo slizu. Myslíš na tú čarbanicu? Presne, pozeraj, tu je I-I-A. Ale kdeže? To je Lia. Môj slimáčik sa volá Lia. Nie, slimáčik Edo a Lia. Úžasné. Ale kam sa vybrali? Vieš čo, nechajme ich. Možno práve našli, čo hľadali. Šťastnú cestu, Edo. Aj tebe, Lia. Slimáčik Edo, vystreč rožky, malej Lie, daj dva bosky. Dobrú noc, milé detičky, dobrú noc.